Na komiksy stále veľa ľudí pozerá cez prsty alebo zhora ako na niečo podradné, ale možno v tom je práve problém, pretože cez prsty toho moc nevidno a zhora sa tiež blbo číta. Všetkým pochybovačom odporúčam na úvod knižku Ako rozumieť komiksu od Scotta McClouda, kde sa dozviete nielen to, že postavy v komikse rozprávajú v bublinách, ale aj kopec vecí z histórie, aké druhy komiksy existujú a celkovo ako toto úžasné médium uchopiť. Odvážnejší do toho kľudne môžu skočiť po hlave a začať čítať v podstate čokoľvek, čo ich zaujíma, pretože nájsť ideálny štartovací bod je pri tom množstve komiksov náročné. Ja mám napríklad problém sa rozhodnúť, s čím začať v rámci tohto kanála, tak do toho tiež skočím po hlave a cez víkend vám ukážem, čo mi v knižnici pribudlo naposledy a od toho sa nejako odpichnem. Postupne budem pridávať videá o obľúbených autoroch, postavách, vydavateľstvách, formátoch, kde nakupujem. Mrknem sa na domácu komiksovú scénu a určite nájdeme aj kopec prienikov s hudobným svetom. Ak ste už čítať začali, bachnite mi prosím do komentu vaše tipy.